Tedenby, Anderson je pred bránkou, Tedenby si vybral Andreho Petersona. A tento puk našťastie nekončí v sieti. To bola zaujímavá situácia, keď naši... To bolo netradičné riešenie. Môžeme sa podívať, že švédsky obranca žabkou hore pod vlastne strechou, kde není vidno puk proti tomu černému stropu, a tak nahadzoval puk pred bránu a Švedi sa k nemu našťastne dostali k tej dorážke a ešte navyše Janus tam prišiel o hokejku a... Veľmi precízny v defenzívnej práci. Teraz ale Úström má mierne problémy pri mantineli. Tatárovi sa podarilo vystihnúť švédsku rozohrávku. Ešte sa snažil pretlačiť puk do bránky, ale puk zostal pod betónom Jakoba Markstréma. Chalani potvrdili to, čo sme hovorili pred vhadzovaním, že je to lajna, ktorá je zohratá. Videli sme, že si vytvorili tlak a prakticky v tej prvej situácii, kedy išli, bola to taká situácia 2-1 nebo 3-2, Tatár premárnil vlastne šancu vystreliť aj prihrať, ale vynahradili si to teraz a švédsky brankár Markström mal veľmi veľa roboty, aby ten betón udržal pred bránkou, či nepodbehol pod betónom. A v zápäti ďalšia možnosť na dorážku, to bol Tibor, ktorý backendom nedokázal usmerniť, myslím, Bezákovú strelu. Švédsky brankár našťastie pre Švédsko podržal ten puk v lapačke. Podarilo sa nám vyhrať vhadzovanie, opäť strela Valacha a v zápäti dorážka. Milan Kytnar teraz nepremenil to, čo sa azda ani nedá nedať. Škoda takejto chvíle, ale napokon gól do šatne sa predsa len zrodil. Pozrite sa na to, 4 sekundy pred koncom prvej tretiny Mertelová strela končí v sieti Markstréma. Švédske šťastie pri našich ofenzívnych príležitostiach sa skončilo nie že 5 minút pred 12, ale 4 sekundy pred koncom 20. minúty. Zrazená strela a potom ešte Kytnárova príležitosť. Milan Kytnár sa nezľakol, nenechal na sebe ani len tieň nejakej pochybnosti o tom, že by to malo zanechať negatívny vplyv na jeho výkon a Marek Mertel tečovaným nádherným pokusom, tak to bola vysoká škola tečovania, naozaj, keď puk letel už na úrovni možno tej hornej žrtky. Krásny moment, dôležitý gól a zda nemôže byť klasickejší gól do šatne, ako sme mali možnosť vidieť. Valach, opäť tá presilovková príležitosť s Mertelom na modrej čiare. Teraz Marek Mertel nepridal svoj druhý gól v zápase. Fantastický zákrok Markstréma. Krásna Valachová strela, pozrite sa. Mohli sme dať do prázdnej bránky, krásny zákrok, prekvapí, úplne vyťahol aj Markström, lapačku ešte stačil vytečovať. Netrafil to úplne ideálne, nebol to prudký puk a tak mal čas Markström na ten zásah. Ale aj tak zákrok v podstate, jak náš Janus, zázračný. Jeden z našich hráčov, Erik Karlsson. Sa Frolundy. Žíva vydarený šampióna, toto bola pekná akcia a vyrovnávajúci gól. Mikael Backlund, veľmi elegantný center, nádej Calgary Flames vyrovnal stav tohto zápasu na 1-1. Obrovská škoda, lebo tak, jak si spomenul, akcia vydarená to bola, ale my nemôžeme pustiť švédskych hráčov takto do zakončenia a Backlund v podstate na forehande puk a podhornú tyčku zakončil a je to hráč, ktorý v týchto situáciách spravidla sa nemýli. Vedel sa presať v situácii 1-1 a trafil presne horný rožek nad Janusovú lapačku. Tu vidíme práve toho obrancu čiernej pleti Karla Gustafsona, iba 169 cm. Bezák. Tatár sa nenechal odstaviť Erikssonom, ale stále sa len točíme po rohu a ťaháme popri mantinely. Tak azda teraz už je o čosi otvorenejšia strela a Tomáš Tatár zvyšuje na 2-1. Opäť využitá presilovka darovanému koňovi. Ani presilovke sa na zuby nepozeraj, strieľaj, využívaj. Skvelé. Slovensko vedie 2-1 v semifinále majstrovstiev sveta do 20 rokov. Oskar Meller a jeho skrátený trest. Tatár veľmi dobre si vykorčuloval, využil ten priestor, ktorý mal pred sebou a zápestím strelu pod hornú tyčku pridal náš druhý gól a krásny gól a dúfam, že sa chytíme aj zasa v ďalšom tom priebehu a to vedenie teraz udržíme do konca druhej tretiny a na tom budeme potom stavať aj v tej tretine tretej. Nádherný gól cez vyrážečkovú stranu, hore zasa a pozrite sa, teraz išiel sám pred seba, švédsky obrancovia ustupovali a veľmi krásna strela. Švédsky útočník neustal
ten súboj a v zápätí vletel do Adama Bezáka. Ešte sa našim nepodarilo vyrovnať. Toto je Torp, ktorý bude spáliť zároveň so sirénou. Tak to som teraz zvedavý, ako to dopadne. Švédi sa tešia z vyrovnávajúceho gólu. Tak to by bola odpoveď 3 koruniek na ten náš gól zo záveru prvej tretiny ako hrom. Budeme veľmi zvedaví na opakovaný záber a či ten puk prekročil bránkovú čiaru ešte pred vypršaním 20-minútového limitu. Teraz bude dôležité video rozhodca, ako ustráži čas a ako rozhodnú v náš prospech alebo v náš neprospech. Videli sme tam veľmi hlboký výdych a nádych obidvoch trénerov, Štefana Mikeša aj Pára Merca. No, bolo to rýchle rozhodnutie. Nie je to gól. Nie je to gól. Puk prekročil bránkovú čiaru až po uplynutí toho časového limitu. Predčasná švédska radosť. Aj po 40 minútach vyhráva Slovensko nad Švédskom. Tento raz 2-1. Švédi tam ponechali túto svoju zostavu s Karlssonom, ktorý trafil Štajnocha. V zápätí ďalšia strela a tento raz už Janus nemal šancu. Druhý gól Mikaela Bäcklunda v tomto zápase. Prvá švédska využitá presilová hra. Tak my sme veľmi dobre začali hrať to oslabenie. V podstate z 3 strel sme všetky zblokovali a túto štvrtú bohužiaľ Bäcklund už prepálil a prepasíroval cez ten bráňací tvar a dostal sa na naše nešťastie až do siete a Janus bohužiaľ už nestačil lapačkou zareagovať a bohužiaľ Bäcklund druhý gól dneska veľmi krásne cez lapačku, ale na nešťastie pre nás je 2-2. Dale. Neustal súboj a toto je obrovská švédska príležitosť. Janus stále odoláva, už nie. Už sa Švédi dostali do vedenia. Mattias Tedenby neúnavný z jedného, z druhého krídla prenikajúci pred bránku z ľavej, z pravej strany sa dočkal gólu v dôležitom zápase. To, čo nás dobilo zatiaľ celý tento zápas, pozrite sa, puk pred bránkoviskom, medzierka a nechali naši hráči doraziť švédskeho útočníka a bohužiaľ presne trafil tú medzierku, ktorá ostala medzi Janusovým betónom a tyčkou a pozrite, puk tam ostal ležať a bohužiaľ Švedi dorazili a toto je nepríjemný záver vlastne polovičky teda z tretej tretiny a pozrite sa, 10 cm presne do tej sa trafil švédsky dorážajúci hráč a Janus nestačil. Gól akoby vlial novú silu do nôh a do rúk. Zrazu ešte zvýšili už bez tak svoj parádny pohyb a toto je Tedenby, ktorý nabil na 4. gól svojmu spoluhráčovi. 2-4. Myslím, že Hjalmarsson bol autorom tohto gólu. Simon Hjalmarsson, ktorý v zápase v základnej skupine otvoril skóre zápasu so Slovenskom, ale na tomto jeho góle má obrovitánsky podiel Mattias Tedenby. Toto je fantázia, čo si tento hráč dovolil medzi 3 našimi hráčmi. Vyklúčkoval, pozrite sa, cez 3 hráčov ide a predložil vlastne ako na tácke strelcový gól. Už hráme bez brankára, už sme tam so šesticou korčuliarov a takmer sa zrodil kontaktný gól po strele nášho kapitána a v zápätí ďalšia príležitosť, je tam gól, je znížené na 3-4, slovenská finálová šanca ešte žije. Počas hry 6 proti 4 sa zrodil 6. gól na turnaji Tomáša Tatára. A opäť zauradoval ten útok Dubnicko-Prievecko-Martinský Tatár, Viedenský Pánik. Stiahli sme v priebehu hry brankára a vidíme, že náš kapitán Mertel teraz ohrozil ešte bránku, ktorý bol nasadený ako 6. hráč. Juro Valach nastrelil pred bránku a Tatár dával v opačnej strane do brány. Aj keď so šťastím, ale gól platí a je to ten kontaktný gól, ktorý sme hovorili, že ešte na ňo dosť času a teraz by nás to malo v úvodzovkách nakopnúť k tomu záverečnému finišu. Streleckým lídrom šampionátu je 8 gólov. Výborný tvrdý zákrok Ruda Dejla na útočnej modrej čiare, ktorý nepustil Švédov ďaleko, ale tí stále kontrolujú puk a teraz šanca na rozhodnutie pre švédskeho kapitána Oskara Mellera. Ten doteraz na tomto turnaji neskóroval. Stále sa dá povedať, že žiadneho brankára neprekonal. Prvý gól na šampionáte prichádza do prázdnej bránky slovenského tímu a už je zrejme koniec našim finálovým nádejam.
Tak bol to znova ten risk, myslím si, že tam sme mali tú šancu. Bohužiaľ sa nám